Takže nazdar ľudia, v tomto videu vám ukážem balíček MRE. V prvom rade by som chcel vám ospravedlniť za svetlo, lebo tu s kamošom stávame bunker a už mi to došlo, tak som vám to chcel ešte pred táborom natočiť a štípu ma komare, takže sa budem oháňať, už ma jeden poštípal a to svrbí jak svinia. Dobre, takže čo je to MRE? MRE je Meal Ready to Eat, jedlo pripravené na jedenie, nemusíte ho variť, iba si ho ohrejete. Všetko vám ukážem a poviem. Vlastne je to nepremokavé balenie, mám menu 14 PC penne pasta vegetarián, sú 4 vegetariánske a 20 normálnych jedál a je tam strašne veľa vecí. Dospelý jedinec pri maximálnej dávke a akože vydaní energie by mal zjesť 3, pri menšej 2 a v núdzovo 1. Ja prežijem na jednom úplne v pohode. Takže na tábore vám budem ukazovať aj hlavné jedlo. Takže vrhneme sa na to. Ja už som si to otvoril a tuto hore vlastne máte takto, iba to takto otvoríte. Je to vlastne nepremokavé. Potom vlastne vnútri máte ešte v jednom sačku, ale už som to otvoril. Takže accessory pack, hlavné jedlo, raisin osmotik, crackery, koláč, burákové maslo alebo arašidové, pomarančový džús, lyžica, hot beverage bag, ohrievací pitulík po česky. What? To sa tu ako dostalo? A cukor. Takže obal vyzerá takto, dozadu nič není, stalo to 9 € v obchode. Je to dosť veľké, takže ideme od accessory pack. Takže v accessory pack sa nachádza cukor, 2 žuvačky, keď dojete, utierky alebo toaletný papier, mokré vreckovky, sol, ľadový čaj. OK, to by sme mali. Potom je tu lyžica, je dosť kvalitná, ja ju doporučujem. Jak sa to povie? Raisin osmotik, sú to vlastne tie suché hrozienka. Mali by tam byť ešte v niečom namačané, neviem. Nie som si istý. Arašidové maslo, to by sa malo dať k tým krekram. Sú tam dve, je to niečo ako tucky, bez chuti, vlastne na to si to natrete, ale je to podľa mňa dobré. Sú tam dve. Ten pomaranč, ten si nalejete do a je tam toho poradnic, je to vlastne plný saček. A vlastne vanilkový koláč, ale je tam, že vanila pound cake, to neviem, čo je presne. Hlavné jedlo je v takejto krabičke, tá sa potom využíva pri ohreve, to vám všetko ukážem v ďalších videách. Hlavné jedlo v takejto krabičke, v takejto veci. Hot beverage bag, do toho si nalejete podľa odmerky vodu a zavrete, je tu silný zips a rozhrkáte a dáte si to vlastne do tohto ohrievacieho sačku, keď si chcete uvariť napríklad kávu. V tomto balíčku to ja nevyužijem, lebo je po prvé leto a po druhé mám tu iba ľadový čaj, odkedy je ľadový čaj teplý. Takže zbytočnosť. A vlastne ohravný sačok, pochopíte aj dieťa, to vám všetko, vlastne to vám nejdem ukázať, len takto to vyzerá, lebo to vám ukážem v ďalších videách. A určite každý vie, čo je to MREčka, ale urobím vám ešte jedno video na ohrev, hlavné jedlo, aké tak na nejaké blbosti, ale akože úplne tieto blbosti vám nebudem ukázať, lebo viete si asi predstaviť. Takže to by bolo asi všetko z môjho videa na Meal Ready to Eat. Dúfam, že som vám povedal všetko, ak som niečo zabudol, tak vám to pridám dole. Omlúvam sa, že sa tu furt ošahávam, on tu lietajú komare, kamoš tu otravuje furt, aby som mu pomohol. A je tu slabé svetlo, lebo sme v lese, len som to chcel ešte rýchlo pred táborom natočiť a tam možno nebudem mať čas ani na to hlavné jedlo, tak to určite natočím, ale viete, aby ste mali ešte video. Takže to by bolo všetko z tohto videa a nazdar.